To nebyl. Dobrý večer. Zdá sa, že ide byť show. Jakú máš kapelu teda? Já mám dvě kapely. Dvě. Jedna se jmenuje Trio Traktúrek. Nemusíš tak kričať, oni nepočujú. To je mikrofón. Trio Traktúrek. Takový country. Andrej. A potom mám jako... To nemám, to není moje kapela. Ja som to pochopil. Jo? To mám ani na tričku. Jasne. No, jakože hrajeme depešáky do metalu. Je akože Depeche hráte, ale v metalovom prevedení. Jasne. A čo? Metal Mode. To sa menuje Metal Mode. Ano. Tá prvá je traktorové hovatoče. Trio Traktúrek. A jak ste dlouho... Jak ste dlouho spolu s traktorem a jak ste spolu dlouho spolu s Tak já bych zmínil, že Trio Traktúrek funguje asi 5 let. Počkaj, ja ich iba usmerním, vydrž chvíľu. Kto chce, choďte sa vyšťať, alebo si choďte kúpiť naše trička, niekde sa tu predávajú. Kto vydrží, tak choď. 5 let. Přišel jsem díky tomu o vlasy, podívej se. Ježíš, můžu ti dejkat? Promiň. Ježišovi môžeš týkať vždy. Dobré, super. Keď sa vyvedí. Dobre, takže Trio Traktúrek 5 rokov a to druhé. No, rok a půl, maximálně 2 roky. Dobre. A na čo chodia viacej ľudia? Na ten Traktúrek, že hrajeme jako různé svatby, tam musí přijít. Mama, je to mama. To je kámoška. Dobre, ja si myslel, že mám. A ještě jsi se pýtal? Tá druhá kapela. Čiže koľko chodí na tú druhú kapelu? Na tu druhou kapelu teď nechodí nikdo, že nehrajem. Myslím pauzu, že mám jako klid. Samozřejmě, že hrajem, ale nejde pauza. No, já se omlouvám, jako jsem to špatně vysvětlil. No. Počuj, máš tu kamošov z kapely? Prosím? Máš tady kamoše z kapely? Ne, oni nechodí na koncerty. To poslali, povedz im, že to poslali, pretože som plánoval, že si zahráš so svojimi kamošmi tuto na tento aparát. Že by si nám niečo ako zahral. Můžu. Jo, ty sám akože. No s váma. Ja s náma, ne, to. Já sám můžu. Jo? A na čo hraješ? Na kytaru, na basu a zpívám. OK, kytaru mi dajte. Môžu byť akustická kytara, môžu byť? Dajte mi sa na akustickú kytaru. Bude prdele. Poď sem. A prosím ťa, daj mi aj stojan na mikrofón. Alebo daj mi pole. Díky. Toto si zober. To je ten na rotátor. To ešte nikto nevidel. Dobre, že si nebol vo vklárne. Počkaj. Tak. Je to tam? Je, dobre. Kde si? Dávam ti minútu a pol. Je to OK? Dobre. Are you ready? She's got a smile that it seems to me reminds me of childhood. Memories surround everything what it's right. She's the bright blue sky. I was just wishing. Oh, sweet child of mine. Zpívat! Slobodna! Sweet child of mine. Sweet child of mine. To bylo hodně všechno dnes! Bavte se!
Čau. Ja som myslel, že dáš pridávok, ty vole. Ešte raz, potles pre traktor a tú druhú kapelu. No. Keby si to mal CDčka, môžeš okamžite predávať, počúvaj. Nemáš, tak nevadí. Toto je acetón, alebo vodu si to niekto nechal? Koho to je? Počkaj, ty ma tu tak sereš týmto tvojim výrazom. Nahnevaného muža, ktorý zachráni Kevin Costner v Pala Haberu. Odchod. Odtiaľ. Robíš mi bariéru medzi publikum a, vieš, nefunguje mi komunikácia. Zober sa čapicu, ruksa, acetón a poď.